Ideme si spolu upiecť plantain, alebo plantain. Keď to vyzerá ako banán, není to banán. Jedla som to surové, ale malo by sa to že upiecť. Ale surové to chutilo v pohode, len tak trošku tak hutnejšie ako banán. Pozrite sa, vyzerá to úplne ako banán, že? Idem to nakrajať a idem to upiecť na panvici. Ono je to sladké, ale ja to idem robiť na slano. Takže idem tam dať sol. Idem jedno ochutnať aj surové. Chutí to viacej tak, jak zelenina. Taká banánová zelenina by som povedala. Tak to mám nakrajané. Použijem maslo. No, dáme prvé. A už sa to peče. Skúsim to otočiť. A, to už treba. Jak to vyzerá pekne. A myslím, že už to je aj hotové. Asi nejaké 2-3 minútky, z každej strany som to piekla. Tak to skaramelizovalo. Pripomína mi to batát. Banánový